priznám sa, že som nikdy neevidoval, a asi nikto z nás, také agresívne útoky na políciu, prokuratúru a súdnictvo, ako to je dnes. Ani tomu tak nikdy nebolo. Teraz je to pochopiteľné v určitom slova zmysle, pretože mnohým aj vplyvným ľuďom ide ich v princípe o všetko. Ide im o slobodu, ide im o majetok, tak potom samozrejme, že stratia akékoľvek zábrany. Akékoľvek zábrany. To znamená povedia čokoľvek. A určite sa necítia byť viazaní, že musíme len pravdu hovoriť teraz. Tak určite nie. To znamená, je to smutné. Viac mi vadí, áno, pretože ja som z politiky na súboje zvyknutý, aj keď to teraz ide do extrému podľa mojej mienky, do úplného extrému, ale snažím sa robiť aspoň jednu vec, že sa snažím, pokiaľ sa dá, chrániť prokurátorov špeciálnej prokuratúry, ktorí sú tiež napadaní, viacerí z nich a sú označovaní proste vulgárne, agresívne. Neviem si predstaviť nejakú inú krajinu Európskej únie, kde by boli kariérni prokurátori takýmto spôsobom napádaní vplyvnými politikmi. Samozrejme, že tam je ešte tá druhá rovina toho celého, ktorá možno svedčí o nejakej charakterovej výbave týchto ľudí, že oni vedia, že my sa nemôžeme brániť. Lebo ak sa začali sami brániť nejak proste vehementnejšie, zásadnejšie, tak vytvárame pre nich priestor, aby namietali našu zaujatosť. Keďže mnohí z nich sú, alebo ich blízke osoby sú trestne stíhané v dozore prokurátorov špeciálnej prokuratúry. A oni to veľmi dobre vedia. To znamená, to je také hrdinstvo, ako keby niekto povedal, že ide do toho zápasu boxerského, ale ten boxer bude mať zviazané ruky, ten druhý, a vtedy budem akože z vehemencie udierať. No tak to je také hrdinstvo, taký charakter. A veď to koniec koncov aj Robert Fico na tej Polovinskej chate hovorí, že on bude útočiť na prokurátorov USP, na mňa bude útočiť. On vie, že ja sa nemôžem brániť. On vie, že ide za hranicu, ale ja sa nemôžem brániť. Tak čo sa tak tomu ďalej povedať? No tak asi tak. Ale ešte k tomu poviem možno, že druhú poznámku, lebo možno, že teraz predbehnem vašu líniu otázok, ale veľa sa teraz hovorí o tej manipulácii, vyšetrovania a podobne. Tá Polovinská chata je niečím zaujímavá. Inak povedali súdy, že predbežne vo väzobných veciach aj v súmraku, že tie obrazovo-zvukové záznamy sú ako dôkaz použiteľné, to chcem povedať. Ale to nie je tak relevantné v tomto okamihu. Relevantné je to, že aký bol obsah tých stretnutí. Ak mnohí politici, oligarchovia, advokáti na tlačovkách hovoria o manipulácii trestných stíhaní, tak na tej Polovinskej chate o tom nehovorili. Tam nehovorili o tom, že ale veď polícia tlačí toho svedka, aby hovoril nepravdu, aby povedal na toho a na toho. Tam vôbec nepadlo o manipulácii ani jedno slovo. V prostredí, kde si mysleli, že teda je to prostredie súkromné, tam hovorili o tom, ako musia koho zachrániť, aby nezačal na ďalších ľudí vypovedať. Tam nepadlo ani jedno slovo o manipulácii trestných stíhaní a o tom, že sú stíhané nevinné osoby. Ani jedno jediné. A o tom si potom tým pádom tiež môžete urobiť názor, že teda obsah tej diskusie na tej chate a na tých tlačových konferenciách je diametrálne odlišný. No, tak